Nachádzame sa na Kunovskej priehrade, kde sa bude konať kaprový pretek, štvordňový kaprový maratón. Voda je 60 hektárová s priemernou hĺbkou okolo 3 až 4 metre. Za nami bohužiaľ sa nachádza hlavná cesta, ktorá nás tu bude trošku rušiť. Takže musíme to zniesť a ideme sa pomaly pripravovať. S Pepem sme si vylosovali miesto číslo 20. Z počutia toto lovné miesto nie je špatné, ale nakoľko priehrada je typ vane, tak budeme hľadať nejaký ten malý rigolík, malú tú jamku, po prípade prítokové korito riečky, ktorá ho napája. Počítam, že kapri tam budú snoriť v tom blatku alebo v tom jemnom sedimente, vykopávať, vyorávať patentku. Priemerná hĺbka je tu 3 až 4 metre, ako som spomenul, takže si nachystám 4-metrové tyčové bojky, ktoré samotne potom osadíme. Takže dve tyčovky máme nachystané, tretiu si pripravím časom a vyskúšame aj podbrežnú jednu bojku, nakoľko klasika rybárov alebo väčšiny rybárov je hneď vyštartovať od brehu a čo najďalej. Kľudne tá ryba a tie kapre môžu chodiť tu na podbrehom a zbierať korítka z tých kameňov, takisto aj hľadať kriváky, tie červy a riasy, ktoré sa tu nachádzajú na brehu. Pár guličiek si napolkujem, hlavne tohoto sekretného kalamára. Nech sa to rýchlejšie začne uvoľňovať vo vode, nakoľko som očarený vôňou a som zvedavý, čo to bude s rybami robiť. Samozrejme aj kryla si na niektoré guličky napolkujem kvôli rýchlejšiemu uvoľňovaniu monster crab a tak. Urobíme si aj pár štvrtiek. Či už spravím chybu, že možno mi nabehne menšia ryba, uvidíme, skúšať treba. Väčšia ryba aj tak dokáže vytlačiť tú menšiu, takže potom už nepoužijem štvrťky, ale už len celé priemery budem prikrmovať. Tak či tak, na háčiku budú trojšľukovky, to znamená 3x20 mm boilies na väčšiu rybu, ktorá na Dunaji mi funguje. Bez problémov mi chytá vyššie váhové kategórie rýb, okolo tých 10. Krásna ryba sa hodila teraz. Rozkrmím si štvorec 3x3 metre zhruba a montáž budeme dávať na kraj. Veľká ryba nedojde do stredu krmenia, ale zobere si to z kraja. V druhej bojke dám mesové príchute, monster crab, secret calamar, Atlantic krill a primiešal som tam aj patentku. Krmenie mi ostane medzi jednou a druhou bojkou a tým krmným miestom vlastne taká spojnica, takže hentam som zvolil na jednej bojke Indiana hot spice s krevetkou s čiernym peprom a tu na budú rybacie príchute. Je šanca, že tá ryba prejde z jednej bojky na druhú. Nakoľko to potom prehádžem pár guličkami, takú jak čiaru im urobím. Po nakrmení ideme na breh a nakoľko máme už iba hodinu do otvorenia, do odštartovania samotného preteku, tak musíme si poskladať udice. Nachystať sa. Pačky, klasická montáž, ako si hovoril, úplne jednoduchá, ale jedna vec ma tam zarazila, dávaš tam na háčik kúsok gumičky, tak by si mohol vysvetliť, aký to má účel a na čo to je. Takže gumička jednoducho. Gumička jednoducho slúži nám aj na šnúrku, na upevnenie, aby sme to mali popri tom ramienku háčika. A
ja keď lovím a nemám záber na brehu a idem skontrolovať montáž, veľakrát som videl, že bola posunutá gumička pri uzlíku. Viem, že som si to tak nenehal, lebo vždy tam nehávam medzerku. To znamená, alebo môj názor je na to taký, že ryba nasaje gulu a veľakrát dokáže vypluť ten bojlis naspäť a nezachytí sa o ten háčik. A automaticky v tej vode, nakoľko sa to aj všetko namočí a je to jednoduchšie v tej vode, zlezie tá gumička k uzlu. To znamená, že aj keď jalec zaberie, tak vieme, že sme mali kontakt s rybou, áno? Áno. Montáž si uložíme tak, aby sa na to nepomotalo. Nakoľko je tu 3-metrová hĺbka, moja udica má dĺžku 3,60 m. Na dĺžku udice si dám pekne celú montáž a spustíme ju pomaličky tam náhodom. Jemne pokladám. Som na dne. Prstom si samozrejme musím došponovávať silón alebo vlasec, aby nám nevyletovali oka. A už sa len trafí na druhú stranu rovno k tripodu. Nech je to napriamo.